Treba vidieť. Deň realitného makléra, dneska v Bábe, čas Alexandrov dvor. Mám v ponuke tento jednoizbový rodinný dom, ktorý je po kompletnej rekonštrukcie. Jedná sa o 50 m štvorcových, stačí sa nasťahovať, predáva sa zariadený. Ako benefit je k tomu garáž a hospodársky objekt. Za domom je záhrada. Treba vidieť. Zadná časť pozemku je prístupná asfaltovou cestou. V okolí sú vinice. Pekné prostredie.